Automobilka Jaguar Land Rover Slovakia dnes oficiálne spustila náborovú kampaň, počas ktorej ponúka 1000 nových pracovných miest vo svojom nitrianskom závode. Vyše 800 pozícií je pre výrobných pracovníkov. Viac už v dnešných správach z regiónov. Príjemný podvečer. Od januára by mali ambulantní lekári predpisovať recepty v elektronickej forme. Viacerým však chýba potrebné technické vybavenie. Košičan obvinený z terorizmu požiadal zo zdravotných dôvodov o prepustenie z väzby. Súd jeho žiadosti nevyhovel. Vládny Tupolev má za sebou posledný let z Bratislavy do Košíc. Bude súčasťou expozície Múzea letectva. V nitrianskom regióne sa schyľuje k platovému súboju investorov o zamestnancov. Potom, ako nábor spustila spoločnosť Amazon, od dnes začína oslovovať záujemcov aj automobilka Jaguar Land Rover. Každá z týchto spoločností potrebuje aktuálne zamestnať približne 1000 ľudí. V nitrianskom regióne je pritom ani nie 5% nezamestnanosť. Land Rover plánuje na Slovensku preinvestovať 1 miliardu 400 miliónov eur a spolu s dodávateľmi zamestnať takmer 25 000 ľudí. Jaguar Land Rover už zamestnáva prvých 500 ľudí. Časť z nich pracuje v Nitre, časť je na školeniach v Spojenom kráľovstve. Väčšina pochádza z okolia Nitry a v tomto trende chce automobilka pokračovať. Naším cieľom je nájsť 1000 zamestnancov, a to do marca 2018. Budeme radi, keď sa nám podarí...